Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Ja som Myšina a Star Populár Čus a vítame vás pri sérii, ktorá je od Myšiny a Star Populár, a tá séria je vyrábacia, kde vám ukážeme, ako si vyrobiť nejaké veci. Tak napríklad dneska vám ukážeme, ako si vyrobiť túto čiapku. Vidíte. A môžete ju použiť na toto. Dobre, potom vám na konci ukážeme, ako to teraz robíme my. A spýtajte sa, prečo máme takéto čiapky? Lebo je vonku teplo. Lebo je vonku toľkoto stupňov. A nezabudnite to. Presne tak. Makaj, lebo toto neukážeme. Presne tak. 5, 4, 3, 2, 1. Už si dal odber. Ak nie, tak. A ide sa na vec. Mám túto čiapku. Tak. Nemôžeš. Zoberme si papírus. Zoberieme si papier a ideme si ho takto zložiť. Takto na čiapku. Nie takto, ale tak ako to robí Myšina. Takto vidíte. Vám hneď blízka. Aby ste to videli takto. Ste ma takto ohnuté a potom si to takto zohnete. Tak úplne máličko si to zohnete. Takto pomaličky. A teraz tuto, čo vám tu takto vyčnieva, si to musíte takto odstrihnúť. Takto pozerajte sa. Je to mám druhé nožičky. Jaj. Ale to tu troška do oblúka. Také tu budú nejaké nedokonalosti. Tak. A tak to odstrhnete. Takto super. Ako pekné. A teraz si to takto vyšmaríte. A takto tu môžete ešte takto zaobliť. Tak toto má vyzerať, hej. No, tak. A teraz si na tejto stranu si nakreslíte. Čo chcete. Ale nebudem kresliť na koberci. Nastavím si ďalšie chvíle. Nemôžeme to kresliť na koberci. Musíte si zobrať, ako by kresliť na koberci, tak si zoberte nejakú podlosku. Zoberám tam dosíčku. I papier. Papier, takto. Tak to pekne, toto už máme nachystané, keď to nevidíte, tak to nevadí. Takto. A takto môžete sem kresliť. Ja si zoberiem modrú a idem Hoci ako to si dám na kresli, ja si zoberiem oranžovú. Dobre. Zoberte si nejakú podložku, dobre? Keď to kreslíte na koberci. Presne. Napríklad takto si to zoberete, aby ste videli lepšie. A takto tam môžete kresliť. Čiže si zatiaľ kreslím. A tak. Later. Tak ešte kreslíme. Ja ešte tam dačo dofarbím. A uvidíme sa, keď to budeme mať hotovo. Už to máme. Už sme dokreslili. Moje vyzerá takto. Takto. Si to musíte takto pohlínať. Takto.
To je jedno, čo tam nakreslíte proste. Len aby ste mali v našej sérii zážitok. Figurka. No presne tak. Ako to dám hneď. No. Tak, v tomto videu môžete pekne počuť Pat a Mat hudbu. A je to preto, lebo majstrujeme. Dobre, teraz si zoberete takto, máte to takto a zoberete si pekne pásku.